Potom to nikdy nebudete chcieť inú maču. Keď uvidíte ten rozdiel, tak určite zistíte prečo. Najjednoduchší spôsob, ako spoznať kvalitnú maču, pozrite sa na jej farbu. Pravá mača je vždy nádherne zelená. Ak je vaša mača žltá alebo hnedá, no radšej ju nepite. Takáto mača je nekvalitná alebo nie je čerstvá. Kvalitná mača má voňať sviežo. Ak zapácha, zatuchnutie alebo mdlo, nie je to dobré znamenie. Chuť musí byť vždycky jemná, sladkastá s príjemným tónom, žiadna nepríjemná pachuť či horkosť. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Pravá mača pochádza výlučne z Japonska. Ak vidíte, že je z Číny alebo inej krajiny, nejedná sa o originál. Ak chcete mať istotu, že pijete naozaj kvalitnú a prémiovú maču, odporúča matchaday.sk. Dovážajú letecky z Japonska každé 2 mesiace, takže je vždy čerstvá, krásne zelená a chutí úžasne. No a presne takto má vyzerať pravá mača. Kúpte si pravú japonskú maču a uvidíte ten rozdiel.